Cogneo je občianske združenie, ktorého cieľom je vzdelávať dospelých. Poskytujeme rôzne kurzy, primárne sa zameriavame na jazykové vzdelávanie, pretože jazyky popri hre na hudobných nástrojoch sú jedný z najlepších spôsobov, ako si udržiavať mozog fit. A tiež sa venujeme kurzom kognitívneho zdravia, kde hovoríme o tom, čo všetko do toho kognitívneho zdravia vstupuje a čo všetko by sme mali preto robiť, aby sme aktívne starli. 3 roky som v penzii, som naozaj hľadala niečo, kde sa môžem socializovať. Vedela som, že existuje aj taký kurz pre seniorov, tak som sa prihlásila a to bolo najlepšie rozhodnutie môjho dôchodcovského života. Pre mňa to má viac dôvodov. Jednak je to angličtina samotná, ktorú veľa ľudí v mojom veku alebo ešte starších sa pýta, že na čo nám to je. Je to úžasné pre vzdelávanie, núti to trénovať môj mozog, čo je absolútne dôležité a teda čítala som, že nestačí len luštiť krížovky, že to je trochu málo pre kognitívny rozvoj a odporúčili učiť sa nejaký jazyk. A je to aj v podstate sociálny kontakt hlavne. Celoživotné vzdelávanie nie je len o tom, aby som naberala vedomosti a zručnosti, ale je to aj o tom, aby som mohla aktívne a v zdraví zostarnúť.